Dnes idem na motorový zraz do Čiech. Je to jesenný zraz, oni majú aj jarný a jesenný. Konkrétne toto je jesenný a idem cez Rakúsko, nejdem priamo, vlastne dá sa povedať, že po slovenskej strane. A najlepšie na tom je to práve, že ja vlastne vôbec netuším, kam idem. A možno to poznáte, že máte naplánovaný nejaký zraz alebo nejaké miesto, kam chcete ísť, ale máte tak strašne veľa práce počas celého týždňa, že sa vám nechce nad tým rozmýšľať a jednoducho som na ne nemal kapacitu pozrieť, čo je naokolo, akú trasu vybrať, niečo také. Tak som rýchlo iba buchol do mapy.cz tú destináciu, iba som rýchlo potiahol tú trasu, niekto ide cez Rakúsko a pustil som to do navigácie, čiže ja vlastne ani netuším, kam presne idem, viem, že to je v stredných Čechách, vlastne neviem ani, kade idem. Tak teraz to bude také naslepo, ale dobre, vyskúšame to. No a teraz som v takom zhone, to znamená, že rýchlo idem na zraz. Ten zraz je vlastne piatok, sobota, nedeľa a v pondelok sa ide domov. No a ja budem musieť byť iba do soboty večera, pretože rýchlo budem musieť upalovať domov, lebo v nedeľu zase odlietam na Sicíliu, takže iba taký rýchly výlet to bude. No, tak neviem, kade pôjdem, ale poďme sa teda pozrieť. Už sme v Rakúsku. Teraz som v Hamburg am Donau. Toto je taká pekná brána, hore je zámok, odporúčam, je to hneď vlastne vedľa Bratislavy. A z toho zámku, alebo z tej zrúcaniny hore, je veľmi pekný výhľad. No, aká pekná motorka. Teraz som v oblasti Pálava, alebo teda v okolí Valtíc. Veľmi pekný zámok tu majú. No a práve je zber hrozna, takže v týchto všetkých miestnych vinohradoch sa tu zbiera hrozno. Všade sú počuť také salvy rany, čo vlastne odháňajú škorcov, alebo teda vtákov z toho hrozna. Teraz je najlepšie také sladké. A to im chutí. A inak veľmi pekná oblasť. No a idem smerom na Brnenskú priehradu a za chvíľku sme tam. Mm.
No tak sme tu. Tak to tu vyzerá. Plno známych ľudí. Poďme sa s nimi privítať. Takže vraj som v chatke číslo 4. 5, 4, tu je. Ahoj. Takáto parádna izba, čo si pamätám ešte zo školy v prírode. A celý areál je vlastne asi taký nejaký rekreačný, kam chodia decká za prírodou, alebo škola v prírode, takže... Inak pekne to tu vyzerá, super, teším sa. ...z Čile, ktorý nacestoval tú motorku do Ukrajiny. To je začiatok toho príbehu. Tá dohra, kvôli ktoré som teďka tady ja, je, že jsme s kolegou Michalem Dřímalem přes tu naši stránku Nomadist zorganizovali sbírku na Doniu a díky vám všem a díky ostatním, kteří přispěli, se vybralo 250 tisíc korun. A díky klukům, kteří tady dneska přijeli, tak darovali Henrikovi starou 7,5 super trenérku, teda trenérku. Henrikem bude po té cestě pokračovat. A my jsme chtěli, aby si z té České republiky neodnesl jenom špatný kluci, že ho tady někdo ukradl, ale aby si opravdu odnesl nějakou jako dobrou vzpomínku a myslím, že si to jako povedlo. Takže potlesk všem těm, co přispěli, a těm, co se snažili prostě nějak to, nějakou pomoct a tak dále, takže to je všechno pro ně, aby mohl dál pokračovat v té cestě. Jo? Takže potlesk vám všem. Chvátila mě zašel nejvíc rychlost, takže jsem začal závodit a vlastně zajímají mě samozřejmě takový ty extrémní výzvy spíš, takže jsem začal jezdit vlastně ten road racing, nebo respektive ty přírodní tratě a vlastně dostali jsme se i díky tomu vlastně po celém světě, hlavně teda třeba na ostrov Pán, na tenis trochu, což vlastně znám, protože mám se dopředu, tak možná to vlastně nešlo. Stupne ráno. Celkom masaker. Tak ja vyrážam na tajný závod. Je to vlastne individuálne, každý si ide podľa svojho tempa, nie je to na čas, ale máme takéto lokality a na každej lokalite sú nejaké otázky alebo úlohy, ktoré treba urobiť, alebo teda skôr otázky odpovedať a potom, keď človek má všetky odpovede, tak vyhráva. No a to sú napríklad také, ja neviem, tuto vymyslím si. Pri obci Krovna sa nachádza medzi cestou a železnicou pamätník, tak napríklad, že ktoré udalosti sa to týka, dátum udalosti a takéto veci, čiže človek tam musí prísť, na tom pamätníku to odčítať alebo nájsť ten pamätník. Takže takáto celkom dobrá sranda na celý deň. A potom to sú ešte také nejaké otázky. No tak ideme na to. Dal som si to do mapy, som si to všetko pohľadal.
No a oni síce dnes sú tuto v poradí, tie mesta, ale oni sú rôzne roztrúsené po mape, takže človek si to musí tak pozrieť, kde sa to nachádza a urobiť si taký nejaký vlastný itinerár, ktoré ako prvé navštívi. No, tak ja som si to všetko pripravil. A môžeme vyraziť. Inak toto prostredie pri obci Krížanov, tak je to tu veľmi pekné. Ja som tu už bol minulý rok na motorov zraze. A vlastne je to na tom istom mieste, tento jesenný zraz. A je tu veľmi pekne, ako vidíte. To lúky. Háje. No a milujem práve tieto akcie, takéto akože tajné závody, alebo orientačné rally a podobné veci. Lebo je to taká hra a sa mi to veľmi páči, že človek musí nájsť tie miesta, tam urobiť nejakú, alebo nájsť, alebo odpovedať na nejaké otázky. Popri tom vlastne spozná tento kraj, konkrétne teraz sme stredné Čechy a je to zábava. Tak, poďme na to. Je tuto ju vidím, takýto malinký kúsok potrebujem prejsť a prerábajú tú cestu. A práve rozmýšľam, pozerám, že aj pani za mnou by tam rada išla, že čo, jak sa tam dostať? Počkať. Jak by to šlo? No, z druhej strany. Aha. Tak si to prejdeme cez no kvôli týmto 100 metrom, že by som okolo nich mohol aj prejsť. No čo? Čkaj. Nič, obídeme si to. Čo sa robia ďalej? Kurník, že by som to okolo nich prešiel? Nevadí. Ideme z druhej strany. Tu som našiel takú vedľajšiu obec a viem to obísť. No, tak aj toto je nástrahy orientačného závodu. Tak nakoniec sa podarilo, takto som si tu urobil skratku, malú offroadovú.
No. Ja som síce prišiel druhou stranou, ale že vraj táto cesta je prejazdná. Tak uvidíme. No a tuto pri tej rozhľadne, tak napríklad také úlohy sme riešili, alebo to bolo treba vypísať, napríklad, že koľko schodov má, koľko schodov vedie k tej rozhľadni, prípadne kedy bola postavená, v ktorom roku, a to tam vlastne je všetko napísané na tej informačnej ceduli. Takže treba iba sem prísť, človek potom vie odpovedať na všetky tie veci. Celkom fajn súťaž, sa mi to páči. No, ďalšiu úlohu máme nájsť v tejto obci starý oceľový most. A okolo toho potom máme nejaké otázky, že koľko oblúkov má, alebo neviem, takéto nejaké veci, takže poďme na to. Zastavujem. No a musím tam ísť peši. No a ešte zistím otázky, aké sú. Počet liatinových tabuliek na oblúkoch mosta. Uha, OK. Zrátame. Počet a barvu turistických značiek vedúcich přes most. OK. Z koľkatých polí sú zložené mostné oblúky. OK. V ktorom roce bol postavený. No. No a to poďme odrátať. Tak, prichádzajú ďalší. No ja mám všetko už porobené, môžem ísť naspäť. No a už do kempu, prešiel som si to celé, všetko som napísal a vlastne teraz tento papier vyplnený odovzdám na vyhodnotenie. Ja, tak poďme ešte, cestu natankujem a na dne spadla. Už pojdem do toho areálu, tam by mali byť teraz nejaké že testovacie jazdy na motorkách a nejaké zaujímavosti, tak som zvedavý. Možno stihnem ešte nejakú testovaciu jazdu. Uvidíme. Tá cesta. No. No, už som naspäť v areáli. Celkom fajn to bolo. Mám rád takéto hľadania. Teraz by tu mal byť nejaký program, čiže testovacie jazdy a plus ešte niečo a neviem čo. Tak sa poďme pozrieť.
Tak, idem už domov, ešte za svetla, lebo jak som na začiatku spomínal, tak zajtra odchádzam na druhú dovolenku a dá sa povedať, že o pár, asi o 12 hodín odlietam, tak ešte rýchlo musím ísť na Slovensko domov, pobaliť sa rýchlo na letisko, takže nemôžem byť celý víkend, ale inak bolo super. A myslím si, že celkom včera bola tá prednáška, ale čo vám, že premietanie filmu plná 9, aj s Kamilom, plná 9, plná 6 som chcel povedať, plná 6 s Kamilom Holánom, to bolo fakt dobré. No a dneska ten tajný závod, to bol tiež celkom cool, takže teraz rýchlo domov, už nebudem vymýšľať žiadne nejaké pekné kochačky, ale priamo čiarou, nech to netrvá dlho. A inak mimochodom odporúčam Motor Road zraz aj vám. A možno ak ste neboli, tak po iné roky zúčastniť sa, lebo je to zamerané na cestovateľov. Chodí sem taká tá cestovateľská komunita. A myslím, že je to fajn. Je to taký kľudný zraz s tým, že človek potom okrem toho jazdenia sa to aj dozvie zaujímavé veci. Či už tu niekto prednáša, alebo sú tu aj nejaké rôzne workshopy alebo stánky, testovacie jazdy. Teraz napríklad ešte po večeri bude Milo mať rozprávať o svojom výlete, čo išiel so synom. Včera bolo ešte aj na ČZT, ako išiel po Afrike. Jeden typek. A ešte rôzne ďalšie. Tie si všetky už úplne nepamätám, ale je to naozaj zaujímavé. Takže odporúčam. Tak, vidíme sa budúci rok.